Čaute. Pozrieme sa na vás. Či na vás myslí. Teda mi tu sledky začali kodákať. Či na vás tá osoba myslí. Vyselec. Máme tu karta vyselca. Mincové páža. Dáme na 3 štvorka pohárov. No, momentálne sú tu energie na prd. To znamená, že má tam také čierne, pochmurné myšlienky, ale nie sú tu na vás. Je tu niečo, čo ho trápi, ako keby ho to trápi ešte niečo naviac. Rozmýšľa sa medzi dvomi osobami. Je tu rozhodovanie. Je tu aj zlomené srdce, ako keby on mal zlomené srdce. Ale viac menej, ako keby vy ste mu ublížila, alebo ublížil. Lebo ten vyselec hovorí jasne, že všetko sa pokazilo. Chcel som mať rodinu a nevyšlo to. Takže viac menej on je v takej situácii, že teraz je momentálne naštvaný. Proste nechce komunikovať, zaseknutý je, zastavený je tu. Viac menej ako keby už aj vzdával sa. A čo si ona myslí, prečo ja sa jej mám ozývať, proste taký nadutý, taký tvrdohlavý je tu. Proste nechce sa baviť. A rozmýšľa nad stretnutím, či bolo by to správne, alebo vôbec nie. Blázon. Takže dáva to do luftu. To stretnutie, ktoré on chcel urobiť, teraz momentálne určite nerobí. Určite nie. Lebo on sa bojí toho, že zase by sa spálil a on viac menej, on aj keby dal, tak viac menej sám pre seba. Je taký hamižný, taký lakomý, taký sobecký. A ja by som povedal, že aj egoistický. Takže tento muž určite nie. Nemyslí na vás. A sú tam aj strachy, obavy a je taký nevypočítavá. Taký vypočítavaný. Je špekulant. Takže asi tak. Dajte mi vedieť, čau.